Tak je to víťazka Olympie, to znamená, že... No, takže to je asi také jednoznačné, no. Tak, koho iného si vybrať za vzor, keď nie víťazku Olympie. Správne. Vieš čo, páči sa mi to, že tvojim vzorom je Karina. Vieš o tom, že Karina potom ako dosiahla maximálne výsledky v Bikini Fitness neprestúpila do pro, ale chce sa nejakým spôsobom angažovať, súťažiť v Body Fitness. Je to aj tvojim cieľom potenciálne? No počula som o tom, že to plánuje. Bolo by to milé, kebyže sa to stane, pretože by som rada vyzasobidela v tom súťažnom behu. No a pre mňa, čo ja viem, ako určite sa mi páčia aj body fitnessky, ale neviem, že či, neviem, asi s tými bikinami som zatiaľ spokojná. Ale zasa nikdy nehovor nikdy, takže neviem, no. Ale zatiaľ som spokojná s tými bikinami. Uh-huh. Zatiaľ to stačí. Keď súťažila Nikola Vajterová, to bol, bikini fitness bol úplne na začiatku, krátko na to nastúpila, myslím, že o rok alebo o dva, Karina Antovská. To bikini fitness ešte nebolo také populárne ako v súčasnosti. Máš pocit, že teraz je súťaženie bikini fitness náročnejšie ako povedzme pred tými dvoma, troma rokmi? Určite, hej. Človek, keď si uvedomí, že na začiatku vlastne, keď boli tie... Ja som pozerala minulé nejaké video, kde Nikola Vajterová sa mi zdá, že vyhrala svoju kategóriu majstrovstva Európy. Sa mi zdá, že to boli... Boli tam dve kategórie a boli nastúpené dve baby. Nikola Vajterová, ešte nejaká druhá. A teraz, keď si človek pozrie majstrovstva Európy, je nastúpených 6 kategórií a v každej kategórii sa musí robiť eliminačka, lebo v každej kategórii proste príde 30 reprezentantiek. Takže je to strašne neporovnateľné. Už len z tohoto hľadiska. Či je to množstvo, či je to kvalitatívne pripravené, nedá sa to porovnať. Určite vyššia úroveň. Ja staré videoklipy pozerám takisto. V podstate ja som bol na každých majstrovstvách Európy a majstrovstvách sveta Bikini Fitness. To znamená, že od roku 2011, kedy mali Bikini Fitness premiéru v Tiumeni na majstrovstvách Európy, ja osobne si myslím, že tie baby, ktoré vtedy uspeli, by teraz si v Bikini Fitness ani neškrtli. Tvoj názor? No, môže byť. Je pravda, no, že Bikini Fitness sa posunul milovými krokmi. V podstate už to nie je to, čo to bolo úplne na začiatku. Tá prezentácia je úplne iná. Hodnotíce kritéria úplne iné. Teraz prišla revolúcia, čo sa týka topánok, revolúcia, čo sa týka plaviek. V podstate aj by pristúpilo k tomu, že to bikini fitness už má taký športovejší charakter. Napriek tomu, však paradoxne, bikini fitness môžu uspieť aj dievčatá, ktoré nemajú za sebou nejakú niekoľkoročnú prípravu, čest výnimkám. Ty si fakt výnimka, lebo trénovala si povedzme 2 alebo 3 roky. Čo myslíš? Hodnota medaily, ktoré udeluje IBB v kategórii bikini fitness, je rovnako vysoká ako povedzme body fitness a fitness? Vieš čo, to fitness... Ja keď vidím tú Bašu Bunčakovú, keď som videla na tom podiu, ako tam robila tie premety a všetky tie veci, to sa proste nedá porovnať. To je drina, to ja nehovorím, že my bikinárky nedrieme, ale fitness a z body fitness by som to asi neporovnala. Jednoducho to ten body fitness, že je taký masívnejší, je to viacej makačky, dlhšie, viac rokov a ten fitness, tak ja si myslím, že to musí človek viesť od mala. Asi by som to neporovnávala. A tým nechcem degradovať bikini fitness, ale fitnessky určite sa nadrú viacej, body fitnessky tiež. To znamená, ty vieš sama, čo to je dietovať, hlava sa motá, človek má problém stáť na nohách, oni vlastne musia ešte robiť tú voľnú zostavu. Možno aj v tom je ukrytá tá príčina, prečo dievčatá radšej zvolia bikini fitness, následne niektoré body fitness ako fitness. Vieš čo, ale ja som si to toľkokrát povedala, že aj to fitness by ma lákalo, ale to sa asi naozaj nedá začať, že vo veku 22 rokov, že budem proste super fitnesska. Že to fakt človek asi musí začať od toho malého veku a vždy si tak poviem, že škoda, že som nezačala niečo také robiť od mala. Sice som robila ako 8-ročná nejaké karate a tak, ale tak to boli také tie detské krúžky. Fitness fakt, že keď sa robí od mala, taký ten profesionálny, tak ja to vidím, ja neviem, napríklad aj u nás v Penžime, čo tam máme tie malé gymnastky, to sú proste baby, čo majú, ja neviem, 4, 5, 6 rokov a robia tam také veci, čo by som ja v živote nespravila teraz.
Takže to je také pestovanie celý život. Súhlasím s tebou, ja som v šoku, keď pozerám detské fitness, čo tie dievčatá, lebo väčšinou dievčatá súťažia, čo tie dievčatá predvádzajú 8, 9, 10 ročné, to sú neuveriteľné prvky, ktoré často nevidíme ani v tom ženskom fitness, takže zrejme máš pravdu. Hovorila si mi, že pôsobíš ako personálna trénerka, dobre si pamätám. Čo riešiš? Na čo si taká špecialistka? Vieš čo, mám aj baby, ktoré potrebujú schudnúť, alebo respektíve by chceli schudnúť, ale najradšej asi mám, skôr keď prídu také baby, že fakt, že chcú spevniť to svalstvo a troška tým, že vlastne tomu sa venujem ja hlavne, tak asi ma to baví aj keď vlastne v tomto smere vediem tie baby. Ale nemám problém ani s kondičnými tréningami, ani s nejakým, ja neviem, nejakými chudnúcimi plánmi alebo tak, takže v podstate mala som už aj muža, niekoľko mužov, ktorých som trénovala, tiež si myslím, že sa nestiažovali, takže takže tak. Tvoji klienti sú akí? Zodpovední, opäť cieľená otázka. Bikini fitnessky, čo ja mám skúsenosť, sú veľmi nezodpovedné v strave. Po súťaži v krátkej dobe strašne veľa kilogramov naberú, teraz som si robil nejakú štatistiku, 50 kilové dievča priberia 10 kg za krátku dobu, to je v podstate 20% hmotnosti, čo je strašné. Akých zodpovedných máš klientov ty? Vieš čo, nieraz sa mi stalo, že by sa mi, že možno som až niekedy si tak poviem, že som zlá na tých ľudí alebo na tie baby, pretože snažím sa, aby boli disciplinovaní tým, že ja som vedená pod veľkou disciplínou alebo veľké disciplíne Pavlom Korpašom, tak sa to snažím nejak, človeka, keď niekto niečo nejak naučí, tak sa to snaží aplikovať sám. Takže snažím byť čo najtvrdšia, aj keď ma niekedy nemajú tie baby rady, a aj si poplačú, aj proste sú v také chvíle, kedy si povedia, že už nevládzem, ale musí to byť. Lebo disciplína je základ a myslím si, že sa to týka celkovo života, nielen cvičenia, ale keď chce človek študovať, keď chce byť úspešný v kariére, tak disciplína je alfa omega. Takže snažím sa byť tvrdá. Súhlasím, to je správny prístup, aj preto ti budem fandiť. Ďakujem pekne za rozhovor, iba pripomeniem. Na telefónnej linke som mal Oliviu Pohánkovú, ktorá nastúpi za necelých 14 dní, presnejšie za 12 dní v Madride na súťažné pódium. Budeme držať palce. No ja verím, že presvedčí reprezentačných trénerov a nominujú aj na majstrovstvá sveta v Kanade. Ja už listok kúpený mám, čiže treba, že by si presvedčila aj tých trénerov a budeme ťa fotografovať, budeme posúvať informácie o tebe a o tvojich výsledkoch na Slovensku na portáli zlab.sk. Ďakujem pekne, držím prst, nech sa darí vylať formu do maxima. Ďakujem pekne za rozhovor, ahoj, čau. No,